Menu kontakty. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom Kontakty. V ľavom stĺpci sa nám ukáže tučným písmom otvorené menu s nadpisom Kontakty. Toto menu má ďalšie členenie, otvorí sa nám menu s odkazom Mediálny servis. Tento odkaz popíšeme neskôr v jeho vlastnom menu. Pod tmavomodrým pevným pásom v hlavičke podstránky sa nám ukáže nadpis podstránky Kontakty. V pravom širokom stĺpci nasleduje text. Adresa Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, námestie SNP číslo 33, 813 31, Bratislava, _ Staré mesto, Slovenská republika, GPS súradnice, telefón, fax, e-mail, pod týmto textom je v červenom obdržníku bielým veľkým písmom uvedený odkaz Hovorca. Ďalej nasleduje text. Otváracie hodiny podateľne. Podateľňa Ministerstva kultúry je otvorená každý pracovný deň v čase od 8. do 12. hodiny a od 12:30 do 15. hodiny. Pre elektronickú komunikáciu s Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky prosím využívajte elektronickú schránku MKSR v zátvorke služba Všeobecná agenda Ministerstva kultúry Slovenskej republiky na portáli slovensko.sk. Elektronická schránka na portáli slovensko.sk prijíma formáty dokumentov príloh TXT v zátvorke UTF-8, XML, PDF-A, PADES, XADES, CADES, v zátvorke prípona ASICE. Nasleduje telefónny zoznam s e-mailami jednotlivých útvarov ministerstva, nebudeme ich tu vypisovať. Pod týmito odkazmi je sivým písmom informácia o aktualizácii. V čase písania tohto menu bola posledná aktualizácia 10. septembra 2024 /MKSR admin. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom organizácie ministerstva, potom ďalší biely pohyblivý s nadpisom dôležité odkazy a na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 26.10.2024.